Europoslanec a predseda hnutia republika Milan Uhrík hovorí o obrovskom pokrytectve niektorých Ukrajincov, ktorí protestujú za zákaz ruskej ropy v Európe, zatiaľ čo Ukrajina stále spracováva ruskú ropu. Milan Uhrík napísal. Pokrytci na čele s hercom Zelenským vyčítajú krajinám EÚ, že sme nezastavili úplne nákup ruskej ropy a plynu. Sami Ukrajinci však ropu plyn od Rusov nakupujú. A Američania tiež. Nám však budú vyčítať, že sme zlí, lebo nechceme spáchať ekonomickú samovraždu. Včera dokonca ukrajinský minister zahraničných vecí žiadal od EÚ okamžité garancie prijatia do únie. už kašľú na nejaké normálne či špeciálne prístupové procesy. Oni chcú všetko hneď. Veď kto sa ich dnes opováži odmietnúť? Zdá sa že Zelenského oligarchistický režim uveril vďaka masmédiám vo svoju bohorovnosť. Tá ich arogancia však obracia verejnú mienku vo svete proti ním. Je mi ľúto Ukrajincov, že v čele vlády majú v týchto ťažkých časoch práve miestneho pročka. Ukrajinci protestovali za zákaz ruskej ropy v Európe, zatiaľ čo Ukrajina vyrába z ruskej ropy naftu pre svoje autá aj tanky.